Toto je metabolické brušné tukové tkanivo. Vyzerá tvoje brucho takto? Alebo takto? A nie je to tehotenstvo, ani len vek. Väčšina ľudí si myslí, že je to genetika. Lenže keď je inzulín dlhodobo vysoký, bunky naň prestanú reagovať. Vzniká inzulínová rezistencia a to je celkom na hovno kombinácia. Pečeň začne ukladať viscerálny tuk. Tukové bunky sa prepínajú do režimu ukladania. Brucho je tvrdé, napäté, zápalené, nie je mäkké. Zadržiavaš vodu, cítiš tlak a nafúknutie. Chuť na sladké rastie, energia klesá. A ty si myslíš, že je to len slabá vôľa? To je dosť veľká blbosť. Preto ti čistá strava a tréning nepomáhajú. Keď je inzulín vysoký, telo nedokáže efektívne spaľovať uložený tuk. Biochemia ide proti tebe. Oblečenie je tesné, spánok horší, motivácia padá, sebavedomie ide dole a celý ten pocit je jednoducho na hovno. Toto brucho nie je náhoda, je to varovanie. Zníž inzulín a situácia sa môže zmeniť. Ak sa v tom vidíš, napíš do komentára a sleduj ma.